Krásny dobrý deň, priatelia, vítajte pri novom vlogu. Dneska začíname takto s Alaníkom, spolu striháme vlog zo včera. Aby to bolo všetko dneska nachystané, kým Stelka raňajkuje, tak som využila čas a som to išla rýchlo postrihať. A tento malý chlapík mi pri tom pomáha. Ty si taká zlatá s tými drdolami. Aj Hello Kitty dostala oblečko, ale prosím ťa, tie drdole sú úžasné. Ukáž ich. A kto to sú? Duchovia. Jeden duch, druhý duch. To je super. Žena a muž. Žena a muž? Čin-čin. Čo tu máš? Áno, pripečenú paradajku. Ešte raz. Čin-čin. Tak. To sú vlasy? Obidvo strán? Fix sa obidvo strán. Užite si odmenu. Toto je moja odmena. Ale iba jedna z nich. Tak, ktorú si vyberieme. Ukáž. Á, tuto sme vybrali nakoniec. Lebo bola taká pekná, oranžová, rovnomerná. Tie niektoré boli také celé, také nejaké pokrútené. To je moja. A tam vzadu... Tam sa schnie Stelinky, na ktorú si práve teraz domalovala. A ešte jej pôjde lepiť oči. Ježiš, ty si rostol, milá, zase raz. Zase sme boli za koho? Za líšku. Helovínsku líšku, super. A Stelka urobila takúto prenádhernú tekvičku. Tekvičkajku. Sobotu, priatelia, ahojte. Ja som sa teraz zobudil o jednej a prázdny dom. Ňufko, Stelinka aj Martuška sú preč. Tak hovorím, že čo? Že išli asi na nivy, na nejaké helloweenské dielničky alebo niečo také tam je. Takže hneď som aj mi škvrkalo v bruchu, tak som si zohrial polievočku. Hrášková s krutonikmi, výborná. Potom si dáme druhé cestovinky s bolonskou omačkou, takou ako ňufinko robí na lazanie. A to je veľmi dobré, tak to si dáme. No a čo budeme dneska robiť? Oddychovať. Málo som spal, lebo ma ňufi zobudila ešte, že či im ide autobus a že nevedela ešte, že či pôjdu, či nepôjdu. Tak som mal taký trhaný spánok po nočnej nedobry. Tak si dneska oddychnem. Zahrám si plejko, budem mať taký chlapský osamotený deň. Tak dobrú chuť aj vám, ak niečo pápate. Tá polievka je úžasná. Milujem hráškovú polievku. Ale tie krutoniky, som si už zvykol na tie, čo si kúpame také guličky. Ňufi hovorí, že to je hrášok. Ja som to nevedel, že to je hrášok a to je oveľa lepšie do polievky. Lebo tieto chlebíkové krutoniky sa hneď rozmočia, už sú také mäkké potom. A to zostane v tej polievke ten hrášok taký guličkový, taký chrumkavý. Takže to mám radšej. A ten kocúr sa rozhodol ísť hore po schodoch. Ježiš, teraz pardon. Tak neviem, čo tam ide lašovať, ale braničku som zavrel. Strašne dotierný, normálne to leze na nervy v niektorých momentoch. Ale potom on to vynahradí tým, že si na vás láhne a nechá sa škrapkať, mojkať. Proste je taký prítulný, tak... Tak keby nebol taký prítulný, tak asi by som... zvažoval, že ňufko, vrátime ho naspäť na tú trávičku, kde ste ho našli, ale tým, že dojde si to akože tak užiť a poďakovať, že tu môže byť tým, že sa je taký prítulný a že si nechá hladkať, tak to má všetko asi odpustené. Tuto jeho pažravosť. 5 hours later. No čo, starky, čo by si si dal cestovinky? Pozrite, teraz vám ukážem chlapské nemaznanie sa proste s riadom, proste držgol som tie cestoviny s tou omáčkou do hrnca, v ktorom som si zohrial polievku a takto to vyjedám. Na čo špiniť?
taniere proste. Nie? Dámy. A idem si dať fidorku a pomenujem to, že taký doťuk poobedný, a týmto pozdravujem chalana, myslím, že ten jeho profil na TikToku sa volá, že Jackie Life, on pridáva na TikTok videa, že ako sa stravuje, aby schudol neviem koľko kil, vždy tam natočí, že čo jedol, a strašne, strašne rád ho pozerám, lebo neviem, on to asi myslí zo srandy, že nie sú to príliš nejaké zdravé veci na chudnutie, čo on je. A mne sa to strašne ľúbi tie jeho videá, lebo nervy robí ľuďom, ktorí mu píšu do komentárov, že tak to nikdy neschudne, že to schudneš zo 110 na 130, proste úplne mu tam nakladajú, a ja sa na tom smejem na tých videách, pre mňa je to zábavné, a tí ľudia tam zase to hrotia a nadávajú mu, že aký je hlúpy, ale proste on to robí tie videá úplne smiešne, ja ho strašne za to uznávam, že tak toto dal von a mal dobrý nápad proste, takže ho pozdravujem a idem si dať teda na jeho počesť taký poobedný doťuk. Haló? Máš svoju vysnívanú donútku? Tak, Stelke som sľubovala už od neviem kedy, že si môže kúpiť jednu donútku v donuterii, a vybrala si zase helovínsku, aj keď teda podľa mňa mohli tam dať aj krajšie, vždycky na ich tom Instagrame prezentujú také krásne všelijaké, a teraz tam mali zase iba tieto s týmito cukrovinkami na vrchu. No, tak zobrala si... ponky. No, teda akože Stelka je nadšená, aj mi pekne poďakovala. Mm-hmm. Ale viete čo? Za tú cenu tam teda mohli dať tú ponku. Gumené zuby? Za tú cenu tam naozaj mohli dať tú ponku, priatelia, áno? Za 4,70 tam mohla byť, aspoň trochu. To si ty, to je maminka, to som ja a to je tatínko. Krásne. A toto bude čo, strom? Blesk. Blesk? To do nás vrazí blesk? Nie. Zase fúka, dúfam, že niečo počujete. Taký malý, a ja dám doťuk, Jufo si dával doťuk a ja vám dám doťuk, aby ste mali správne informácie. Hovorila som tam, že donútka stala 4,70, tak som sa pomýla, 4,40. Tých 30 centov bola ale krabička. Bez toho vám to asi nedajú, alebo dajú, neviem, asi do servitky. Keď si to chcete zobrať domov, tak musíte zaplatiť ďalších 30 centov za krabičku. Ale aj tých 4,40 je podľa mňa akože dosť silná suma. A mohli tam dať aspoň trošku tej plnky, ale tak čo už, no. Je to, jak to je. Ako donútky mám veľmi rada, ale na tieto už ideme naozaj len výnimočne, pretože pre niekoho to možno nie je veľa, pre mňa tá suma je taká, že akože dosť. Ale tak raz za čas jej to dovolím, lebo má to rada. A máme takú kartičku na nivách, vám dávajú aj pečiatky. Keď máte dosť, tak potom máte jednu zdarma. Ale tam sme sa ešte nedostali. Už by to mohlo ísť. No konečne si sa aj uvelebila, ale teraz si zakryla Alanika. Takto oni pri sebe spinkajú, prosím vás, dobre? No, takže tu máte zobrazené, že sovka, ktorá neznáša psov, že? A dokonca, hoci Lolku mala, akože rešpektovala ju, mala ju rada, ale na ňu kľudne vyštartovala hocikedy, tak za Lankom si sadli. Je to tak? No áno, je to tak. Vidíš, že vieš byť aj hodná. A ste nám viacerí písali, že Stelka dáva jasné... Stelka, bože, ja už tiež som mimo úplne. Sovka dáva jasné signály, že ona by si želala rýsky obalené, keď stále vyťahuje tú struhanku. Čo, Sovka, spravíme rezníky? Spravíme rezníky.